Čož to akurát do nášho ústavu museli prísť tupci z parlamentu? Ja sa už, Paľko, ničomu nedivím, veď v tom parlamente je väčší blázinec ako tu. Ty si čo za čurák? Ja som Michal a moja mama kradne lepšie ako tvoja. Tu ty si ten, čo má zadarmo mobil. A teba sem Kia mater dovliekla. Ja som Andrej a vymyslel som, že poslanci môžu nahý sobášiť. A ja budem sobášiť Fera s Izidorom. Keď bude mať náladu, tak ich budem aj rozvádzať a rečniť na pohreboch. Veronika, ty si ešte stále tak tupá. Už vieš, aké je DPH? Takto sa ti vyjadrovať nebudem. Idem sa radšej schovať, nech na mňa nespadne dron. Vieš čo, Veronika? Sklápni. Igorko, tak už si to zase. Už asi nastálo, čo? Drž hubu, ty skunk. Teraz ma tak nasrali, že v Národnej rade nemôžem žuť keksy a mať toto tričko. Predaj poltrnavy a kúp si kamión horaliek. To nie je zlý nápad. Budem ich rozdávať pred voľbami tým hlupákom na Slovensku. Keď vidím tých kreténov z parlamentu, tak preskočím plot a idem kandidovať za prezidenta. No kľud, nástup na večeru. Keď mňa tu dneska nedrbne.